Tak ja som upozornil chlapcov, že Zvolen trošku sa im nachádza aj inde. My sme ponúkli im ruku, nás zožrali celých. Úprimne, chýbajú nám skúsenosti, pretože v koncovke okrem Šnapsa a Tomáša Lamparta máme hráčov, ktorí ešte nevedia tieto kľúčové momenty asi zvládať. A čím skôr sa to naučia, tým bude lepšie, lebo hovorím, my robíme v koncovke nevinutené chyby a super nemusí robiť nič a tým pádom takto to vyzerá. Ja som zasiahol trošku do zostavy nejakými striedaniami, ale hovorím, ponúkli sme superovi ruku, zožral nás celých, takže my musíme tento zápas hodiť za hlavu a máme sa sústrediť, zajtra máme zápas s Nitrou. Tak ja som rád, že sme dvihli hlavy aj po takej trpkej včerajšej prehre, nepríjemnej, že sme nejako nezložili. Ja musím poďakovať divákom, pretože tí nás hnali neskutočne dopredu aj v tých ťažkých momentoch v tom prvom sete. A za ďalšie, hovorím, dvihli to naše zase osobnosti, kde aj musím pochváliť aj jednak Iva Mikovčíka, ktorý v rozhodujúcich momentoch to zobral, ublokoval a nepustil supera na našu stranu, takže nebolo o čom. Ale hovorím, výborný tímový výkon, hoci mám k tomu výtky ešte, ale som rád, že po takej prehre prišlo takéto víťazstvo. Dnes oproti včerajšku úplne odlišný tým. Bojovnosť, presnosť, efektivita, prihrávok, hlavne servis nás dnes podržal. No a trošku aj tie bloky dnes vyšli. A hlavne bojovnosť, lebo my vlastne máme stále rovnakú kvalitu. Len kedy ju ako ukážeme a prejavíme, toto je dôležité. Včera sme mali tabuľkovo horšieho supera, možno outsidera oproti nám, ale paradoxne práve to, je ten paradox vlastne, že sa prispôsobíme horšiemu a vlastne nie sme mali tabuľkovo lepšieho supera a dokázali sme takú svoju hru hrať. Aj napriek pár výpadkom samozrejme. Publikum dnes po dlhej dobe, mám veľmi dobrý pocit z publika. Toto je určite ten taký povestný 7-8 hráč na ihrisku u nás a dnes sa to krásne ukázalo, dnes to bol hnací motor náš.